Zvelebujem ťa, Stvoriteľa Pán, ukrytý v najsvätejšej sviatosti. Zvelebujem ťa za všetky diela tvojich rúk, v ktorých nachádzam toľko múdrosti, dobrotivosti a milosrdenstva. Samota, moje obľúbené chvíle, samota, ale vždy s tebou, Ježišu a Páne. Pri tvojom srdci mi plynie čas milo a pri ňom moja duša nachádza odpočinok. Keď je srdce naplnené tebou a plné lásky a duša horí čistým plameňom, vtedy v najväčšej opustenosti duša nie je osamotená, lebo na tvojom lone spočíva. Ó samota, chvíle najvyššieho spoločenstva, aj keď ma opustia všetky stvorenia, celá sa ponáram do oceánu tvojho božstva a ty sladko načúvaš mojim slovám. Mária, ty nás vedieš k dobrej modlitbe, k modlitbe srdca spolu s tebou. Vypros nám dar pokoja srdca ako znamenie tvojho materského triumfu a prines prosím svoj pokoj do srdc všetkých svojich detí. Daj nech k tvojmu nepoškvrnenému srdcu prichádzame vždy spoločne, spojení božským putom vzájomnej a vždy dokonalejšej lásky. Ó Matka, daruj nám dokonalú, nezmerateľnú a opravdivú schopnosť vzájomnej lásky. Ježišu, pri tvojom srdci nachádzame odpočinok. Ďakujeme ti, že udržiavaš plameň lásky horiaci v našich srdciach. Modlíme sa za svojich bratov a sestry, ktorí skúsujú opustenosť, odlúčenosť od teba, aby v samote započuli tvoje slova, otvorili ti svoje srdcia a v láske spočinuli v tvojom lone. Svätá Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom, nech prežívame svoje životy v ponorení do oceánu Ježišovho božstva.